Vitajte pri počúvaní podcastu Na káve s Michelle. Tento podcast je miestom, kde sa zahlbíme do rôznych situácií života, zamýšľame sa nad vzťahmi, všetkým, čo so sebou prinášajú a spoločne objavujeme múdrosť v každodenných situáciách. Nechýbajú ani zaujímavé rozhovory s našimi špeciálnymi hostiami. Michelle vás v týchto rozhovoroch a zamysleniach inšpiruje, povzbudí a pomôže znovu uvidieť nádej. Pripravte si šálku obľúbenej kávy alebo aj čaju a vypočujte si ďalší diel. Prajme vám príjemné počúvanie. Vítajte pri počúvaní podcastu Na káve s Michelle. A v poslednej epizóde som teda avizovala, nielen som avizovala, ale som aj začala novú sériu vyučovaní, ktorú som nazvala, že nechajme sa Bohom používať, ale nie ľuďmi využívať. A niečo som vám sľúbila a sľúbila som vám, že budú aj hostia, že budú zaujímavé témy, tak teraz som to splnila, pretože nie som tu sama. Vždy natáčame tento podcast v Trnave, ale dnes sme teda v Bratislave a oproti mne sedí Bronislava Švrčková, ktorá je odborníčka na toxické vzťahy a psychoterapeutka, autorka knihy a neviem, čo ešte všetko, doplňte si vy. Zdravím, Broňa, vítajte. Zdravím aj ja, poslucháčov, veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Možno, že len doplním len pre ľudí, aby vedeli, že som teda psychoterapeutka vo výcviku, ešte na sebe teda pracujem aj ako coach, prednášam a snažím sa pomáhať ľuďom, aby žili lepší život. A to sa vám určite aj darí, keďže naozaj máte teraz takú tému, ktorá je veľmi aktuálna a veľmi taká, že myslím si, že každý človek sa vo svojom živote minimálne raz stretol s tým, že mal nejaký toxický vzťah, aj keď možno o tom ani nevedel. Tak v prvom rade je to, by som povedala, také nejaké dedičstvo tých generácií predchádzajúcich, že ak nám odozdajú nejaké normy, to už je jedno aké, tak my ich za tie normy väčšinou považujeme. A častokrát sa môže stať, že tou normou je nejaký taký ten používajúci vzťah, ako ste hovorili, a tak si to môžeme nejako takto zdediť a považovať to za niečo normálne. Takže tých rôznych vzťahov zložitých a toxických a kadejakých, ktorým možno vôbec nerozumieme alebo nevieme, ako ich prežívame, môžeme my vnútorne dlhodobo pokladať za normu. Hej? Nenapadne nás, že by to mohlo byť nejak inak, alebo respektíve ani nedúfame. Tak ja som minule tak veľmi zľahka vlastne vysvetľovala aj na základe Biblie rôzne veci a určite v tom budem pokračovať aj v nasledujúcich epizódach, ale dnes si povieme, že čo na to hovorí psychológia, pretože psychológia je niečo, čo my kresťania veríme, že aj to vymyslel Boh. Čiže vlastne všetko je to také prepojené. Ja som dala takú veľmi jednoduchú definíciu toho, že čo je toxický vzťah. A teda aspoň pre mňa je toxický vzťah vždy to, keď je to vlastne len o jednom človeku. Že len jeden ako keby berie a ten druhý dáva. No a hlavne okrem toho, že jeden berie a druhý dáva, je to nielen teda, že nevyrovnané, ale častokrát je to až také ničivé. Aj, že vlastne ste vo vzťahu, kde by sme mali teda prekvitať, kde by sme si mali navzájom pomáhať, kde by sme mali chcieť niečo tvoriť a namiesto toho častokrát sa cítime deštruovaní, devalvovaní, je nám ubližované. Takže je tam veľká nerovnováha toho, o čom ten vzťah vlastne je, o tej nejakej vyrovnanosti, harmonii, podpore a možno aj o takom spoločnom raste. Takže práve všetky tieto veci v tých toxických vzťahoch chýbajú. Práve preto je aj toxické, lebo naozaj je to ako taký jed v našom živote, ktorý nás zničí. Ale dnešný podcast, alebo teda dnešná epizóda nebude ani tak o toxických vzťahoch, aj keď áno, ale zameriame sa na jednu takú konkrétnu vec v tých toxických vzťahoch, že tie toxické vzťahy by sa vlastne neudiali, keby sme mali správne nastavené hranice. Je to tak? Jedna vec je hranice, ktoré vlastne chránia nejaký ten môj svet a hovoria o tom, že toto je moje. A nejaká ďalšia vec, ktorá je s tým veľmi úzko spojená, je naša sebahodnota. Vedomie o tom, ako si sami seba vážime, ako sa na seba pozeráme, ako fungujeme. A to je s tými hranicami veľmi, veľmi úzko prepojené. Tak
Tak skúsme si tak povedať, že čo sú to vlastne tie hranice a prečo ich vôbec potrebujeme. Tá hranica nás vlastne oddeluje od toho vonkajšieho sveta. Keď si zoberieme aj to naše ľudské telo, tak je niečo vnútri, je niečo vonku a oddeluje ho pokožka. Hej? A tá pokožka funguje tak, že dobré veci môžu ísť dnu, možno nejaký vitamín D, možno nejaký kvalitný krém, ktorý tú pokožku vyživí, ale takisto bráni, aby nám myslím si, presiakla krv znútra von, teda aby sme sa ako keby rozpadli. Takže môžeme povedať, že je to taký predel, ktorý nás na jednej strane chráni, ktorý nás ako keby drží pohromade a je veľmi dôležité, aby sme si tých hraníc boli vedomí. Lebo tú pokožku mám, nad tým nemusím rozmýšľať, že mám kožu, ktorá ma oddeluje, ale tie psychické hranice máme každý iné a máme ich tak rôzne poposúvané. A častokrát sa nad nimi ani nezamýšľame, to znamená, my ani nevieme, kde tá moja hranica je a ako funguje. A ono je to také zaujímavé, že ja som čítala jednu myšlienku, ktorá sa mi veľmi páčila, pretože mnohí ľudia, keď sa začne hovoriť o hraniciach, tak majú taký mylný dojem, že je to niečo, čo nás izoluje, ale hranica nie je múr. Že múr nás vlastne izoluje, ale naozaj tá hranica nás chráni. Že to vlastne uhol pohľadu, ako sa na to pozeráme, alebo cez ten múr ako keby nepripustíme nič k sebe. Ja veľakrát hovorím aj klientkám, že keď sa takto uzavrú, aby sa mi už nič nestalo, aby ich nikto nezranil, tak vlastne neumožňujú nielen, aby tie pocity prišli dnu, ale aby tie pocity išli von. Takže nejaká tá priepustnosť tých hraníc je v poriadku, presne, aby sme vedeli s tým svetom interagovať, keď to možno, že takto pomenujeme. Ale väčšinou, a znovu sa vrátim k tomu, že najväčší problém je, že tým vlastným hranicám nerozumieme, alebo respektíve nemáme ich precítené, prežité, pomenované a tým pádom ani nevieme, ako ich máme chrániť. A ako vlastne viem, že nemám tie hranice správne nastavené? No, jeden z takých asi najsilnejších pocitov je, keď napríklad ma niekto o niečo požiada, alebo niekto odo mňa niečo chce a v podstate ja mu to dovolím a niekde potom ostane vo mne taká nejaká trpkosť alebo taký nejaký pocit nejaký, že ale toto som nechcela a mala som sa postaviť za seba a mala som povedať, že toto nechcem alebo niečo podobné. Hej, že súvisí to myslím, že aj hodne s tým, ako povedať nie alebo ako sa teda vyhraniť. Takže toto je taký ten prvotný náznak toho, že nie sme v súlade so sebou samým a niekde tie vlastné hranice nepoznáme alebo nevieme s nimi pracovať. Môj život, keď nemám tie hranice, tak ako vyzerá? No, bezhranične. Vyzerá tak, že ma vlastne každý používa a čo je na tom také veľmi časté, že keďže sa nám nechce až tak veľmi možno hrabať sa v tých vnútorných prežitkoch alebo je nám to veľmi nepríjemné z nejakých dôvodov, tak to častokrát oblečeme do toho, veď my sme taký dobrý človek, veď my každému chceme pomôcť a nikoho nechceme zraniť a v podstate najviac takto zraňujeme samých seba. A to je práve to, na čo som ja vlastne prišla vo svojom vlastnom živote, žiaľ tak bolestivo. A že bolo veľmi ťažké si priznať, že tie hranice nemám a myslím si, že ono sa to začne nie že prejavovať, ale človek si to možno začne uvedomať až tedy, keď už je veľmi zranený. Že keď už to príliš boli, aj keď už je to vyslovene, ja hovorím, že zvalcovaný, ešte aj zacúvaný, aj tým valcom ešte krát hore-dole a vlastne stále som na mieste, kde dostávam nejaké rany alebo zranenia, alebo teda kde mi je nejako ubližované a stále sa vlastne vraciam ako keby pre tú ďalšiu nákladačku, hej, keď to takto ja poviem. Áno. Ako keby som sa nevedela poučiť z toho, že tento človek bol ku mne neférový, nerešpektoval ma, ale stále niekde dúfam, že bude nejaký iný, keď budem k nemu láskavejšia, keď budem trpezlivejšia, keď viacej vydržím, tak on určite to pochopí a už sa bude chovať inak a podobne a tie moje hranice sú vlastne absolútne zvalcované a zdevastované. A to je presne to, čo som vlastne v minulej epizóde spomínala, že tá láska nie je všeliek. Že niekoho môžeme milovať, ale to neznamená, že len to samotné stačí, že ho máme radi, že ho ľúbime. Či už teda hovoríme o našich partneroch, priateľoch, o hocikom, kolegoch. Takže naozaj nezachránime ich len tým, že ich budeme mať radi. No a keďže sme v podcaste aj s takouto tematikou, tak ja si dovolím citovať z Biblie, kde je písané, že miluj blížneho svojho, ale je tam aj dovetok toho, že ako seba samého. A ja mám častokrát pocit, že my sa nejak zastavíme pri tej prvej vete
ktorú teda veľmi dodržiavame a snažíme sa teda milovať a byť tými dobrými, ale ako si nám neostane tá láska pre nás. A myslím si, že aj to je nejaká taká veľmi dôležitá forma sebalásky, práve to, že aj ku sebe som dobrá, aj seba mám rada a rozmýšľam aj nad svojimi vlastnými potrebami, ako to vlastne mám a nie ísť do toho na úkor seba. Ja myslím, že práve my kresťania možno máme takú tendenciu práve toto nechať ako so sebou robiť, že nechať sa zneužívať doslova. Ale určite nielen kresťania, tak mňa by tak zaujímalo, že kto je možno taký náchylný na to, aby sa nechal ľuďmi zneužívať. Býva to najčastejšie človek, ktorý nejakým spôsobom nedôveruje sám sebe alebo nemá nejakú také vedomie o tom svojom fungovaní a byti. A ono to býva častokrát tak, že nerozumiem tým svojim kvalitám a veľmi ľahko sa nechám ovplyvniť možno okolím alebo nejakým spôsobom proste som naučená, že musím počúvať treba z autority alebo rešpektovať druhých ľudí. Ono to je také klišé, ale skutočne aj v tej psychológii stále sa vraciame do toho nášho detstva a snažíme sa porozumieť tomu, to znamená, ako som rástla, ako som rozumela autoritám, ako som rozumela tomu, že mám svoj priestor, ako som bola ako dieťa rešpektovaná, či som tam mala možnosť sa niekde možno ohradiť, obrániť, povedať si nejaký názor. A možno by bolo také celkom zaujímavé, dneska akorát som narazila taký príspevok na Instagrame, kde jedna rodinná lekárka hovorila o tom, že napríklad keď šteglíte dieťa, tak ono je to síce strašná sranda, ale iba dovtedy, kým je to pre to dieťa príjemné a to dieťa nepovie stop. Mm-hmm. Ako náhle povie stop, tak vtedy to máme rešpektovať, lebo je to jeho telo, je mu to nepríjemné, máme to ukončiť. Neviem ako vy, ale častokrát som zažila, že tie detičky sa šteglili proste strašne veľa, až boli potom až do plaču, to išlo niekde. A to si dovolím povedať, že napríklad také veľmi také významné, kde sú tie hranice napríklad toho tela prekračované, hej? Že to niečo, čo to dieťa nechce, ale proste je to sranda a všetci sa smejeme a častokrát to za tie hranice ide. A keď si toto zoberiete, že takýchto situácií ste mali viacero v detstve, nemusí to byť šteglenie, môže to byť čokoľvek iné, kde viackrát ste požiadali možno o to, aby sa vás niekto nedotýkal, nešteglil, neviem čo, niečo vám povedal, tak môžete získať dojem, že vlastne na tom vašom názore nezáleží a vlastne môžete stratiť cít pre tú vlastnú hranicu, že kde ja môžem o to bojovať. A ono je to až také, by som povedala, aj keď je to nespisovné slovo, ale nedá mi to inak povedať, ako desivé. Že ako veľmi nás to detstvo ovplyvňuje. No je. A hlavne priznám sa, že pokiaľ som sa nezačala s tou témou zaoberať, tak mi to tiež prišlo také klišé, hej, že vždy, keď spomíname teda Papa Freuda, tak hodíme všetko na mamu a podobne. A ani ma to nenapadlo, že vlastne by to mohlo byť poprepletané a že takýmto spôsobom uložené v tej našej hlave. Ale myslím si, že je strašná škoda, že niekde v tom vzdelávaní tam nemáme priestor aj na to, aby sme sa naučili ako keby seba analyzovať alebo rozumieť tým svojim veciam alebo chápať, ako veľmi je to poprepájané. A myslím si, že toto je taká prvá generácia práve cez tieto sociálne siete, kde tieto informácie sú naozaj voľne pustené, môžeme o tom študovať, môžeme sa o tom čítať, je veľa kvalitnej literatúry, takej pomerne zrozumiteľnej k tomu, takže si myslím, že teraz už je to brané ako taká normálna vec, že chcem na sebe pracovať, chcem rozumieť tomu, čo sa v tom mojom príbehu stalo a že už to nie je hodené do tej krabičky a že tá je nejaká divná, chodí psychologovi alebo niečo podobné, takže ja sa veľmi teším tej osvete. Ale čo ešte dôležité je povedať, že tak, jak je veľa tých zaujímavých informácií, je veľa aj nekvalitných informácií. Takže je dôležité si vyberať, že ak sa chcem teda zaoberať tým svojim detstvom a chcem sa zaoberať tými hranicami, tak mi nepomôže zázračný kurz za 10 dní nové hranice, ale pomôže mi tá poctivá práca na sebe s človekom, ktorý mi pomôže ten môj životný príbeh ako keby rozmotať. To som sa práve chcela spýtať, že dobre, že zistím, že nemám tie hranice, niečo sa mi stalo v tom detstve, tak čo teraz s tým? Je dôležité si uvedomiť, že bavíme sa o nejakej racionálnej rovine a tá racionálna rovina musí byť schopná pripustiť, že toto nejako súvisí. Hej, ja som si nemohla povedať svoj názor alebo nikto ma nepočúval, tak je to pre mňa ťažké aj v dospelosti možno ten svoj názor si povedať alebo nieko presadiť. To je tá prvá časť. OK, rozumiem tomu na nejakej racionálnej úrovni a potom tu máme tú emočnú časť, kde si potrebujeme prežiť ten pocit, že na mne záleží, že som dôležitá, že môj názor má svoju hodnotu a to je práve tá vec, ktorá sa deje v tom trebárs v psychoterapeutickom procese.
kde si to ja zažijem, že takéto niečo je príjemné, keď ma niekto rešpektuje, keď ma niekto podporuje a keď niekto dá ako keby váhu tým mojim pocitom a mojim slovám. A to trvá. To sa niekedy podarí lepšie, niekedy horšie, ale vždy to trvá. Práve to je na tom také, že ja osobne, alebo teda nielen ja, ale mnohí ďalší, ktorí sme zistili, že nemáme tie hranice, tak veľakrát si hovorím, že kedy už zo mňa bude ten sebavedomý človek. No, mám zlú správu. Ja sa tiež každé ráno pýtam, že kedy už budem ten sebavedomý človek. Ale dobrá správa je, že sa to zlepšuje. A je dôležité v tomto prípade sa porovnávať sám so sebou. Hej? Takže veľakrát, keď sú tie klientky smutné, hovoria, no ale veď už som toto a tamto, už 4 mesiace, 5 mesiacov prešlo a stále som neurobila toto. Tak častokrát si musíme pripomínať tie úspechy, ktoré sa im podarili, že sa treba zoprali šéfovi alebo nejakým spôsobom sa ohradili voči nejakému zachádzaniu alebo nejakým spôsobom si povedali svoj názor. Aj tie malé vetičky, aj tie malé pokroky sú strašne dôležité, pretože ani chodiť sa nenaučíte zo dňa na deň. Aj to, ten malý lezuň, keď vám sa postaví a robí prvý krok, tak nečakáme od neho, že pobeží maratón. Tak aj my sa učíme v dospelosti tým hraniciam na novo. Takže tešíme sa aj z tých malých vecí a pripomíname si, aha, výborne, toto sa mi už minule podarilo, skvelé. Tak to vyskúšam teraz aj túto, možno, že tam ešte niečo pridám a teším sa z tých vlastných pokrokov, pretože v tomto prípade je skutočne nosné, aby sme sa porovnávali sami so sebou, svoju verziu povedzme spred pár dní alebo spred roka, lebo ak sa začnem porovnávať so susedou, s kamarátkou, s hocikým iným, tak vlastne nemám rovnomernú štartovacú čiaru, pretože mala iných rodičov, mala iný svet, možno iný prístup, takže vždy sa vracia k tomu, aby som bola aspoň o kúsok lepšia, ako som bola včera. To je tá lepšia cesta z môjho pohľadu. Mne k tomu napadol taký citát, ktorý jedna veľmi známa kazateľka Joyce Meyer zvykne o sebe hovoriť, že ešte nie som tam, kde by som chcela byť, ale už ani nie som tam, kde som bola predtým. To je dobre. Alebo takéto úplne klišé, keď cesta je cieľom. Hej? Takže sa radujete z toho, že vám to ide trošku lepšie a že sa vám niečo podarilo lepšie a ako keby neubijete sa s tým, že dobre, ešte to sa mi nepodarilo a podobne. Hej? Tam je to skutočne dôležité, aby som samu seba podporovala v tých nových krokoch a tešila sa z toho, keď sa mi niečo podarí urobiť inak, ako to bolo predtým. Keď hovoríme o tých hraniciach a o tom detstve, tak v súvislosti s tým mi napadá taká veľmi ťažká téma alebo otázka, že keď zistím, že po mne v úvodzovkách skáče niekto, kto je nejaký, ako teraz sa veľa hovorí o narcistoch, všelijakých sociopatoch, psychopatoch, tak nechcem povedať, že ľahké, ale tak áno, keď sa od toho tak odosobníme a povieme si, že tento človek to nemá nejako nastavené, proste je narcista, tak dokážem možno lepšie, racionálne uchopiť to, že dobre, musím sa od neho nejakým spôsobom držať ďalej alebo si tie hranice nastavovať. Ale pokiaľ je to niekto, kto jednoducho hovorí, že to s nami myslí dobre, a aj sa k nám vlastne správa pekne, že nie je k nám nejaký odporný, vyslovene sebecký, tak potom je veľmi ťažké si od neho udržiavať ani nie, že odstup, ale takéto, že nesmieš prekračovať toto územie. Že chce to takú bdielú pozornosť stále. Že vlastne čo sa mi tu deje. Ako sa cítim s týmto človekom. Ako sa mám. Hej. A ono je to strašne ťažko povedať, lebo také tie najväčšie zranenia, aspoň čo si ja pamätám zo svojej minulosti, tak to neboli žiadni hulváti a nič podobné, že to boli práve veľmi kultivovaní ľudia. A práve to je to metúce, že keby to boli hulváti, tak... To zdrháme, hej? Akože nie je o čom, tak by sme ušli veľmi rýchlo, ale práve to takéto bolestivé bolo, že keď zistím, že som bola použitá niekým a vlastne som si to ani nevšimla, ja to už nejak tak spätne, keď to analyzujem, si poviem, že ten človek ma použil na nejakú svoju prácu alebo na nejakú svoju vec, niečo mi slúbil, niekde ma oklamal, tak tam skutočne podľa mňa tá bdelosť veľmi dôležitá, že čím viac sa ako keby spojím s tým vnútrom, s tou svojou intuíciou, s tými svojimi vlastnými prežitkami, tým lepšie rozumiem, čo sa v tých situáciách deje. A už dnes môžem povedať, že oproti tým x rokom dozadu, že mám také hneď už pri tých prvých stretnutiach, pri tých prvotných rozhovoroch, mám
okamžite také nejaké pocity silné, ktoré mi hovoria toto áno, toto nie, alebo toto bude opatrná. A myslím si, že tam boli vždy, len boli veľmi potlačené. Hej, častokrát si pamätám tú vetu, hej, to si namýšľaš a to sa ti zdá, to je taký slušný človek a podobne. Takže to bolo také veľmi znejistujúce a tým pádom bolo hrozne ťažké aj porozumieť, že tak jednu vec cítim a všetci mi hovoria, že to tak nie je, tak je to také celkom zmätočné. A čím viacej sa opieram o to, čo cítim a ako to mám ja, tak tým bezpečnejšie sa vlastne aj v tých vzťahoch cítim. To aj ja môžem tak potvrdiť, že tiež mám niekedy také myšlienky alebo pocity, že ale nie, že to si len namýšľam, že to vôbec, že veď pozri sa, ako sa ten človek snaží, že aký je. Ale niečo v mojom vnútri mi hovorí, že to tak celkom nie je pravda. A je to podľa mňa ťažké keby dať tú väčšiu hodnotu tomu vnútornému hlasu, ako keby tomu pochybovačnému. Že to je taký ten nejaký škriatok v našej hlave, ktorý nám tam stále nejakým spôsobom štúcha a to sa ti zdá a to takto nie je a podobne. A myslím si, že úloha tých hraníc je práve to kultivovať ten vnútorný hlas a tie vnútorné pocity, ako to ja vlastne mám. Hej, pretože oni mi chcú dobre, oni ma chcú ochrániť, oni nejakým spôsobom mi signalizujú, že sa cítia v nebezpečenstve alebo niečo pre nich nie je v poriadku. Takže nájsť taký ten kompromis, že dobre rozumieť tým svojim prežitkom, ale zároveň aj fungovať v tom svete je podľa mňa celkom také umenie, ako dobre žiť. Znie to aj tak pracne celkom. Je to veľmi pracné, si myslím, pretože ako analyzovať svoje skutky a rozmýšľať sám nad sebou si myslím, že vyžaduje veľmi veľa dušovnej energie. Ako sa hodí len do tej pozície, že veď to prejde, nejako to prejde, to sa mi zdalo a to potom nás to dobehne. Môžeme tak povedať, že ak nás teraz možno niekto počúva taký, ktorý mal opakovane nejaké zranenia, že má pocit, že ho ľudia naozaj zneužívajú, cíti sa taký odstrčený, že teda pravdepodobne je to naozaj človek, ktorý nemá nastavené tie hranice, že práve tie zranenia môžu byť tými, ktoré nám povedia, že aha, toto nie je v poriadku. Tak všeobecne to môžeme takto nejako pomenovať. Čo je dôležité povedať je, že z tejto situácie sa veľmi ťažko dostáva, keď človek sa snaží z toho dostať sám. Pretože som zavalený tými emóciami a tými vlastnými prežitkami a tými filtrami, ktoré vlastne ako keby mám pred tým svojim videním skreslené, čo ma možno naučili rodičia alebo čo som si ja v hlave uložila. Tam je veľmi, veľmi podstatné, aby ste mali ako keby parťaka, ideálne teda toho psychoterapeuta alebo niekoho, kto vám pomôže s tým všetkým pracovať, lebo čo sa nám deje, ak v tej našej dynamike to máme takéto trpiteľstvo, takže sa nechávame používať, tak my nevedomky vytvárame ako keby také situácie, kde tých ľudí pozývame do toho, aby nás nejak použili, zneužili. Hej? Že jednoducho ten človek príde a my mu tú cestu ako keby umožníme. S nejakým samozrejme nevedomým prístupom, hej, že nerozumieme presne, ako to máme. Takže práve tie nevedomé aktivity alebo tie procesy si potrebujem zvedomiť a na to potrebujem niekoho, kto ma ako keby bude sprevádzať a bude ma na to upozorňovať, že aha, toto robievate alebo takýmto spôsobom vyzerá, že toto sa vám deje. Poďme sa na to spolu zamysleť. Prečo sa vám takéto vzťahy dejú? Prečo vždy ten muž vám urobí toto? Prečo tá žena vám vždy urobí takéto niečo? Alebo je vám neverná? Alebo niečo také. Takže náhody podľa mňa až tak veľmi neexistujú v tomto, že skôr tie dynamiky si priťahujeme ako keby v tom, v čom to naše podvedomie čomu verí, tak by som to povedala. Čiže nie je to len o tom, že tí ostatní sú zlí, ale je to zároveň aj o nás, že nejakým spôsobom sme dovolili, aby sa z nás stala obeť. Presne. A toto je si myslím, že absolútne kľúčové na to, aby som ja s tým začala niečo robiť. Hej? Že vidím to aj teraz v tom online priestore. Hrozne veľa sa hovorí, akí sú tí narcisti strašní, akí sú všetci psychopati okolo, ale ako povedzme si na rovinu, tam sa bavíme v nejakých nízkych percentách, čo skutočne sú ľudia s touto poruchou osobnosti a zvyšok môžu byť povedzme veľmi egocentrickí ľudia, ale nie je možné, aby bolo tak strašne veľa, že to bude pomaly každý tretí človek, ktorého stretávam. Tak potom je tam tá otázka, že čo je so mnou, alebo čo sa deje vlastne v mojej osobnosti, že som pre týchto ľudí tak atraktívna. Že títo ľudia prídu a ja im vlastne dovolím, aby ma nejakým spôsobom použili. Takže zasa sa vraciam k tomu, že jediný, kto s ním niečo môže urobiť, som ja sama. A je to aj taká zodpovednosť, ktorú by som chcela zdôrazniť pre našich poslucháčov, že nám ju dal Boh. Že veľakrát my kresťania sme takí, že chceme to ako keby hádzať len na Boha,
že pomodlím sa, Boh to vyrieši, ale chcem vás tak povzbudiť k tomu, že naozaj je dôležité prevziať tú zodpovednosť za svoj život, lebo máme ju v rukách my a je neprenosná. A vrátim sa k tomu, že teda k tomu nastavovaniu tých hraníc, že ako teda, čo je možno takým prvým krokom, ako si začať nastavovať tie hranice. Teda áno, hovorili sme si, že to uvedomenie si vôbec, to je samozrejme základné, bez toho sa nič nedá robiť. Ale čo potom možno ďalšie? No ja potrebujem začať sledovať, že vlastne čo mi je v tých situáciách nepríjemné. Hej. Možno pre mňa to bola taká banalita, že častokrát sa používali veľmi v mojej blízkosti a na moju osobu vtipy, ktoré boli také hrubé, také mužské a ja som sa samozrejme smiala, lebo mi to prišlo tak normálne. A v podstate, keď som potom na tým začala rozmýšľať v tej vlastnej psychoterapii, tak som si uvedomila, že je to veľmi zraňujúce pre mňa, že to vôbec nie je vtipné. Hej. Takže až po tomto uvedomení mohol prísť ten ďalší krok, kde som pri tom najbližšom vtipe povedala, že mi to vtipné nepripadá a že teda si to neželám, aby sa takto o mne rozprávalo niečo podobné a samozrejme, že to okolie bolo dosť také zaskočené, lebo však roky to tak fungovalo. Takže na to, aby som to mohla riešiť, v prvom rade som to potrebovala mať zvedomené. Hej, že napríklad nemám rada tieto vtipy, nemám rada, keď sa ma niekto dotýka vo vlasoch alebo ja neviem čo, hej, nemám rada, keď ma niekto nepozdraví alebo partner, keď sa ku mne nejako chová. Takže tá práca zase začína u seba, aby som si ja zobrala obrazne povedané pero a papier. A vždy, keď taký nejaký nepríjemný pocit mňou prebehne v nejakej situácii, aby som si dala tú prácu a porozmýšľala nad tým, že čo bolo to nepríjemné, čo mi ten druhý spravil, čo už bolo za hranicou toho, že by som sa cítila komfortne. A tie pocity idú veľmi rýchlo v tom tele, alebo respektíve, emócie idú veľmi rýchlo. To znamená, ja cítim niečo, mi niečo stúpa cez hrudník, alebo zacítim to v hlave alebo vyschne mi hrdle, čokoľvek. Je to nejaká informácia mojho tela, ktoré mi hovorí, že moment, tu sa niečo deje a ja potrebujem na to zareagovať. A ja to potrebujem práve tým pocitom pomenovať, hej, že som smutná, som nahnevaná, som zranená, som prekvapená. Čo sa mi to vlastne udialo? Čo je tá situácia, na ktorú takto veľmi silno reagujem? Čiže byť úprimný sám k sebe. To je absolútny začiatok a myslím si, že znie to ako klíše, ale je to veľmi náročné. Je to veľmi náročné, lebo čo urobíme? Si to zracionalizujem, toto žalúdok ma boli kvôli tomu, lebo som sa nenarajeňakovala a veď všetci sú vtipní, iba ja sa na tom nesmejem, to je moja chyba, nemá zmysel pre humor, alebo to úplne niekde potlačím. To znamená, že prejsť všetky tieto obrany, vlastné obrany, vôbec nie je jednoduché. A keď hovoríme o tých hraniciach a teda spomínali sme, že to je previazané s toxickými vzťahmi, tak naozaj nedostatok hraníc, alebo teda žiadne hranice sú úplne živnou pôdou pre tie toxické vzťahy. Tak ja by som len chcela, aby sme tak zdôraznili, že naozaj robme s tým niečo, kým sa dá, pretože potom vymotať sa z tých toxických vzťahov je nesmierne náročné. No, ale zase dobrá správa je, ako ja vždy hovorím, že síce hrozne trpíme a plačeme a teda sa žalujeme tomu svetu, že aký hrozný toxický vzťah sa nám stal, ale každej jednej klientke vždy hovorím alebo klientovi, že raz to bude jedna z najcennejších skúseností vášho života a cenná bude práve v tom, že až tá bolesť vás vlastne prinútila na to, aby ste začali nad tým svojim vlastným prežívaním a na to vlastnou sebahodnotou uvažovať. A ono skutočne, kým ja nie som pod tým tlakom utrpenia, tak ja nemám dôvod to riešiť. Hej, tak samotnom to má, však nejak to prejde, nejak sa to spraví. Takže paradoxne aj spätne ja sa vždy smejem, že pozdravujem všetkých toxických ex-partnerov, že vďaka ním sa venujem práci, ktorú milujem, vďaka ním sa zaujímam o to prežívanie a vďaka ním konečne chápem tým súvislostiam, ktoré sa mi diali. Takže ono to má svoj zmysel, len to niekedy trvá, kým to dokážeme takto oceniť. A že som v toxickom vzťahu, to spoznám podľa čoho? Hneď sa mi tak tlačí veta, že je mi zle. Len to chápem, že to asi nie je veľmi definujúce. Poviem vám takto, keď sme vo vzťahu a niekto nás má rád, tak chce, aby sme sa mali dobre. To znamená, keď to preženiem a poviem, že prosím ťa, že toto mi nerob, na to som citlivá, toto ma hrozne zraňuje, tak ten partner väčšinou povie, joj, prepáč, alebo nehnevaj sa, vôbec som si to neuvedomil, alebo proste povie, že no tak sorry. A bude si ako tak dávať pozor, teda aby vám to nejak častejšie nerobil, alebo minimálne ho to bude mrzieť. V tom toxickom vzťahu to vyzerá úplne inak. Tam vlastne poviete o nejakej svojej slabosti alebo niečo, čo vás trápi a budete to mať na tanieri pomaly každú chvíľku.
A keď sa napríklad voči tomu ohradíte, tak vám je povedané, že ste precitlivela, alebo to nafúkujete, to znamená devalvácia vašich pocitov, absolútne zhodenie hraníc a podobne. Proste v jednom kuse je tam ako keby prekrúcaná tá realita, veď to je z toho anglického slovička gaslight, hej, že niekto vám tvrdí, že tá stena, ktorá je biela, že je čierna a podobne a že proste vy sa na to zle pozeráte a nechápete, čo je sranda a tak ďalej, tak ďalej. To znamená, že v jednom kuse je vám ako keby tá realita pokrivovaná a to, čo je pre vás dôležité, nie je dôležité. To, ako sa cítite, to sa iba vy tak cítite, to si namýšľate a podobne. Takže ja v tom vzťahu, vlastne v tom toxickom vzťahu nemám ako keby pevnú pôdu pod nohami a neviem sa od toho partnera ako keby oprieť, lebo raz je to tak, raz je to tak. Raz ma pochváli za večeru a raz mi vynadá za tú istú večeru, hej, tak ako sa ja mám ako keby nejakým spôsobom o niečo oprieť, je tam veľká taká emočná nestabilita. A veľmi, veľmi ťažko sa v tom žije. A jedna z tých najhorších vecí, aspoň čo som ja v tom prežívala, bola tá častá devalvácia, ale v zmysle toho, ty si taká onaká maková, hej, ty robíš toto zle, tam to robíš zle to cítiš, hej, že absolútne taký útok na vlastnú sebahodnotu, na vlastnú sebaúctu, na nejaké sebavedomie. A ja vždy hovorím, že aj voda, keď kvapká na kameň, tak urobí tam raz dieru do toho kameňa, takže keď vám roky niekto rozpráva, jak s vami niečo nie je v poriadku, tak po tých rokoch tomu jednoducho uveríte. To je presne to, čo sme na začiatku spomínali, že tie hranice a tá sebahodnota, že sú absolútne kľúčové. A mne sa aj páči, že aj vy ste veľakrát hovorili, že v tej terapii, že ľudia sa učia ako keby byť na seba taký láskavý. Hej, byť dobrý k sebe. Hej, to, čo nám veľmi nejde. A ako potom rozpoznám, lebo napríklad toto si myslím, že obáva mnohých kresťanov, že áno, že buďme k sebe dobrí, ale že kedy už sme napríklad možno nejaký sebecký. To, čo je pre jedného veľa, pre druhého môže byť málo, takže mala by som rozmýšľať nad tým, ako sa v tom cítim. A že čo som ešte ochotná dať a s čím som v poriadku a kde už ma, ako obrazne povedané, bolí z tohoto brucho. Hej, a povedať tomu druhému, že veľmi rada ti pomôžem budúci týždeň, ale dnes proste už mám nejaký svoj program. Hej? Že uprednostním seba, aby som bola v poriadku. Ja to tak často hovorím, že aj v tom lietadle, keď si nenasadím tú kyslíkovú masku, ako sa aj postaram o to dieťa. Ale keď ja chcem niekomu z tej svojej šálky naliať, tak najprv tú šálku musím mať plnú. Musím byť OK, aby som mohla byť nejak užitočná a nápomocná pre druhých. Takže keď sa celá rozdám a potom z toho ochoriem alebo mi je z toho zle, v ničom mi to nepomôže. A to je presne to, čo chcem aj týmito epizódami v našej teda novej sérii povedať, že nie je to v poriadku a nie je to správne a ani to nie je vlastne kresťanské, aj keď možno sme si to tak nejako osvojili, ale nemá to tak byť, že jednoducho dáme sa, úplne sa rozdáme, až nám nakoniec nezostane nič zo seba. Tak, do poslednej kvapky krvi a potom už nie je z čoho. To je asi to najhoršie, čo sa môže stať. Ja som počula aj taký rozhovor, kedy naozaj sa rozprávali dva ľudia a hovorila mu teda, alebo teda mi to potom sprostredkovane hovorili, že ukončovala žena toxický vzťah a hovorila tomu mužovi, že vieš čo, že ja s tebou chcem byť, ale za každým, keď sme nejakým spôsobom spolu, tak ako keby som musela kúsok zo seba odrezať, až mám pocit, že nič zo mňa nezostane. A v podstate dlhodobo sa takto žiť nedá. Možno tak sa dostávame pomaly na záver, ale ešte by som sa chcela spýtať, že keď teda máme tento toxický vzťah a pomaly si nastavujeme tie hranice, tak čo to znamená? Že teraz každý vzťah, ktorý nejakým spôsobom nie je správny, nechcem hneď povedať, že každý vzťah je toxický, lebo nemyslím si, že každý vzťah, v ktorom niečo nie je v poriadku, je automaticky toxický. Ale že teda čo mám teraz urobiť? Všetkých tých ľudí vyhodiť nejako zo svojho života, alebo ako s tým teraz? Hlavne tí ľudia, čo mi ubližujú a čo ma nerešpektujú, tak by mali mať oveľa menší priestor v tom mojom živote. Ako to už urobím, to je na mne, aby som sa cítila dobre. Ale veľa z nás, čo máme slabé hranice alebo takýmto spôsobom funguje, máme ako keby takú veľmi slabú agresivitu. Agresivita a hnev sú dôležité emócie, ktoré práve pomáhajú chrániť tie hranice. To znamená, ja keď cítim hnev, to znamená, tie hranice boli prekročené. A ako keby kultivovať tieto pocity a
v tom vzťahu si aj niekde tak s tou zdravou agresivitou niečo vybiť, hej, nejaký ten svoj priestor pre seba a samozrejme nie zvalcovať toho druhého, ale proste zastať si samého seba, že je to práve to zdravé a my z toho máme nejaký obrovský strach. Že keď budem taká veľmi dravá, veľmi si požiadam o to svoje, tak ten druhý ma opustí alebo budem za tú zlú ženu alebo niečo podobné. Takže nemôžeme tú agresivitu, ten hnev absolútne vykoreniť, lebo vlastne presne takto stratíme nejakú takú životnú silu. O tomto by sa dalo tak veľa hovoriť, pretože to je presne, teraz by sme mohli začať ďalšiu tému, že strach z odmietnutia. Myslím, že tých tém je veľa, ktorých by sa dalo. Preto som radšej, keď sú takéto dlhšie rozhovory, že sa to dá trochu rozvinúť, lebo v tých krátkych nejakých videách, kde sú len vytrhnutých pár viet, tam sa to nedá vysvetliť, takže je to nadlho, je to také zložitejšie. A to ani nehovorím, že keby sme tu naozaj seriózne začali rozoberať to, že čo všetko nás ovplyvňuje v tom detstve. Sme tu do rána. No, to aj dlhšie. A možno, keby si tak mohli nejako, ani nie, že nechcem povedať, že prehovoriť, ale naozaj, že mnohí rodičia si neuvedomujú, čo svojim deťom zanechávajú a že oni to vo svojej podstate naozaj nerobia, samozrejme s tým úmyslom, ale žiaľ, niekedy sú naozaj také situácie, kedy už aj ja som musela niektorým povedať, že vieš čo, ak s týmto neprestaneš, tak tvoje dieťa o 15 rokov skončí na terapii. No áno, lebo už to máte nahliadnuté a viete, že čo sa tam deje. Mňa veľmi upokojilo, keď sme vlastne mali v našom výcviku takú informáciu, že nie je možné, aby sme nejakým spôsobom tak trošku tým deťom nezopakovali to, čo robili rodičia nám. Výhoda toho je, že už sa môžeme o tom rozprávať, môžeme si to zvedomiť, môžeme nad tým rozmýšľať, môžeme prísť za tým dieťaťom a podať prepáč. Hej, že je tam veľa možností, s ktorými vieme ako keby pracovať. Ale ja tak pevne dúfam, že do budúcnosti bude psychoterapia buď nejakou súčasťou, ja neviem, možno nášho zdravotného poistenia alebo nejakej takej možnosti alebo seba rozvoja, že každý jeden z nás bude mať možnosť si ako keby tie svoje veci prepracovať, porozmýšľať nad nimi z takých rôznych uhlov a nebrať to ako zlyhanie, ale skôr to, ako ten svoj život žiť lepšie, ako si lepšie rozumieť, ako možno porozumieť tým mojim rodičom, prečo to mali také zložité, prečo to mali zložité ich rodičia. A že tie príbehy sú veľmi zamotané a málo kedy je to čierno-biele, že on je zlý a ja som tá dobrá. To by som chcela aj dať do pozornosti posluchačom tohto podcastu jeden diel alebo jednu epizódu, kedy sme mali anonymného hostia, alebo teda lepšie povedané hostku, ktorá nám rozprávala o tom, ako neskutočne to detstvo ovplyvnilo, ako sa cítila naozaj menej cenná a myslím, že ten diel sa volá Od traumy k uzdraveniu. Takže ak sa vás táto téma týka a ak naozaj je ťažké veľmi si priznať, že ste mali nejaké zlé detstvo, lebo predsa len samozrejme ctíme si rodičov, to nie je vôbec nič teraz, že ideme harúsiť tu na rodičov, to vôbec. Len treba si priznať, že ak naozaj to detstvo nebolo také, aké malo byť, tak je dôležité s tým niečo robiť. A chceli by sme vám povedať, že existuje z toho cesta von. A to by som vás aj možno, Broňa, poprosila, že aby ste nám tak povedali, že naozaj existuje tá cesta von. Že máte naozaj také klientky, ktoré vidíte, alebo aj sama na sebe, keďže vlastne vy sa ani netajíte tým, že sama ste zažili ten toxický vzťah. Tie toxické veci, že naozaj môžeme sa tešiť na to, že jedného dňa naozaj to bude lepšie. A vyjde slnko, hej? Áno. Razím takú zásadnú teóriu, alebo taká tá moja veta je, že vždy sa dá žiť o niečo lepší život, hej? Nikdy nevieme dostať záruku, že či budeme zdraví a či veci budú fungovať a tak ďalej, ale čím lepšie si budeme rozumieť, čím lepšie budeme rozumieť vlastnému prežívaniu, vlastným emóciám, tým väčšiu šancu máme ako keby lepšie zvládať tie vzťahy, zvládať tie situácie. O to ide, pretože nevieme mať tú kontrolu, po ktorej by sme tak veľmi túžili. A nie je to len môj príbeh, že som si tým prešla a teda, že som našla porozumenie práve v tej psychoterapii a v tej práci so sebou, ale je to príbeh aj mnohých klientiek, ktoré mi anonymne zazdielali, takže ak si chcete pozrieť na Instagrame Dobrý coach, mám tam veľmi veľa pekných príbehov a mne to dáva takú obrovskú silu aj celkovo hľadať tie riešenia a viac o tom rozprávať, že tak, jak som sa ja cítila možno beznádejne pred tými rokmi, tak som veľmi potrebovala počuť toto pozitívne, tak dnes sa snažím o tom pozitívnom rozprávať, že tá cesta žiť lepší život tu vždy je, ale chce to od nás veľa, veľa práce
na sebe samom. A keďže sme v tomto podcaste, tak dovolím si povedať, že veľa viery nie len teda v Boha, ale veľa aj viery v nás samých, že to zvládneme. Tak určite nekončíme s touto sériou. Ja budem o tomto ešte veľa rozprávať, ešte sa veľa toho napočúvate, lebo naozaj je čo hovoriť k tomuto. Len chcem teda povedať, že ešte tak možno na záver, že mnohí sme si možno mysleli ako kresťania, alebo si myslíme, že naozaj, ako som už hovorila, že modlitba stačí, alebo ono je to tak, že keď sa obratíme k Bohu, keď začneme mu nejako veriť, tak si myslíme, že všetko sa automaticky tým vyrieši, ale nie je to tak. Do určitej miery samozrejme, že máme všetko, čo potrebujeme, keď sa vieme s Bohom porozprávať, keď od Neho čerpáme silu, ale naozaj je to aj o tom, že Boh nás veľakrát prevádza práve aj cez tie veci z detstva, že nám ich pripomína nie preto, aby nás nejakým spôsobom týral, ale aby nám pomohol sa uzdraviť. A nedávno som čítala jeden článok jednej ženy, ktorá hovorila, že bola kresťanka, ale už nie je kresťanka, pretože mala depresie a nejakým spôsobom bola vedená, alebo si myslela, že jednoducho nemá s tým nič robiť a nevyhovovalo jej to, že len modlitba jej nestačila. Ale toto je úplne mylné pochopenie kresťanstva, pretože toto Boh nikdy nehovorí. Boh nás nikdy nenabáda, aby sme nehľadali pomoc, nenabáda nás k tomu, aby sme sa nevzdelávali v tejto oblasti, aby sme so sebou niečo robili. Takže naozaj, ak máte nejaké zranenia, tak Bohu na tom záleží a chcem vám pomôcť, preto som sa rozhodla aj robiť túto sériu a som veľmi teda rada, že Bronislava Švrčková prijala naše pozvanie do tejto epizódy, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem za pozvanie, bolo mi potešením. A ak máte záujem si niečo treba od Broni vypočuť alebo prečítať, tak má aj knihu, ako som spomínala. Má aj taký podcast, ktorý sa volá Dobrý coach vám číta, kde tiež sú rozoberané veľmi dobré témy a neviem, či máte ešte nejaký podcast. Mám aj taký teraz nový online program, volá sa, že Dobrý život. To nájdete na stránke Dobrý coach.sk, kde sa práve snažím venovať tomu uzdraveniu. Hej. Nie teda konkrétne toxickým vzťahom, ale to, čo prichádza potom, keď pracujeme na tom sebavedomí, na tom sebapresvedčení, hraniciach a podobne. Takže snažím sa vymýšľať stále niečo nové. Veľmi aktívna žena. Hej, niekedy až moc. OK, tak dúfam, že aj naši poslucháči nás aktívne počúvali dnes. Možno aj pri tej káve. Michelle vás pozdravuje a budeme sa počuť čoskoro opäť. Majte krásny deň. Sme radi, že ste si vypočuli podcast Na káve s Michelle. Tento podcast podporuje Evanjelická cirkev metodistická, zbor Víťazstvo v Trnave, ktorého súčasťou je aj Michelle. Veríme, že vás oslovil a v blízkej dobe vás pozývame vypočuť si ďalší diel.